Vítajte v obci Bela nad Cirochou, ktorá sa nachádza od svojho okresného mesta Snina 4 km a od mesta Humenné sa nachádza 17 km. Leží v nadmorskej výške 211 m nad morom a obec sa nachádza v regióne Horný Zemplín. Na západe susedí s Dlhým nad Cirochou, na východe so Sninou a Zemplínskymi Hámrami a na juhu s Valaškovcami. Bela nad Cirochou má prvú písomnú zmienku z roku 1451. Cez obec preteká Barnov potok, ktorý sa vlieva do rieky Cirocha. Erb obce sa skladá z červeného pozadia a žltej zeme, na ktorej stojí kamenár, ktorý udiera kladivom do dláta na antický stĺp. Vľavo sa taktiež nachádza skalné bralo. Zástava obce je zložená zo štyroch pruhov, z dvoch žltých, jedného červeného a bieleho pruhu. V obci nájdete rímskokatolícky kostol Najsvätejšieho srdca Ježišovho z roku 1912. Bela nad Cirochou má vlastnú rímskokatolícku farnosť. Z hľadiska gréckokatolíkov a pravoslavných obec patrí pod farnosť Snina ako jurisdikčné územie. V rímskokatolíckom kostole slúži farár Martin Frena. V obci sa nachádza presne 18 ulíc. Brusná, Budovateľská, Cintorínska, Drieňová, Hviezdoslavová, Komenského, Kukučínová, Mlynská, Osloboditeľov, Partizánska, Riečna, Sládkovičová, Slovenského národného povstania, Staničná, Štúrová, Švermová, Tajch a Vyhorlacká. Propagácia obce Bela nad Cirochou prebieha beľanskými novinami. Obec má stránku aj na Facebooku s názvom Bela nad Cirochou. Cez obec prechádza železničná trať 196, ktorá pokračuje až do Stakčína. V obci sa nachádza železničná stanica Bela nad Cirochou. Prímestskú dopravu zabezpečujú predovšetkým autobusy spoločnosti SAD Humenné. Šport v obci je zastúpený futbalovým oddielom TJ Slovan Bela nad Cirochou z roku 1951. Ďalej stolnotenisovým oddielom EŠK Orion Bela nad Cirochou z roku 1970 a nohejbalovým klubom Bela nad Cirochou z roku 2011. Významnou folklórnou skupinou obce je spevácka skupina Cimbor, založená v roku 2016. Pre Belu nad Cirochou je charakteristické belianske nárečie. V súčasnosti sa pomaly z obce vytráca kvôli tomu, že mladšia generácia ho už nepoužíva. Osobnosťou obce je slovenský futbalový brankár Jan Mucha. V obci pôsobí dobrovoľný hasičský zbor Bela nad Cirochou z roku 1921. Okrem toho tu pôsobí aj poľovnícke združenie Lazy. Obec Bela nad Cirochou je najväčším vidieckým sídlom podľa obyvateľov v okresoch Snina, Humenné, Medzilaborce, Stropkov, Svidník, Vranov nad Topľou a Sobrance. Bela nad Cirochou má vlastnú budovu pošty s poštovým smerovacím číslom 06781. V roku 1970 mala obec 2544 obyvateľov. V roku 1980 2900 a v roku 1991 až 3054 obyvateľov. Bela nad Cirochou má 3402 obyvateľov. Je druhým najväčším sídlom podľa obyvateľov v okrese Snina. Viac obyvateľov má mesto Snina, 19322, a menej obyvateľov má Stakčín s počtom 2415. Rozloha obce 17,35 km štvorcových. Zaraďuje sa k stredne veľkým obciam v okrese Snina podľa rozlohy. Väčšiu rozlohu má Ulické Krivé 19,9 km štvorcových a Klenová 20,1 km štvorcových. Menšiu rozlohu má Pichné 16,93 km štvorcových a Kolbasov 15,97 km štvorcových. Starostom obce Bela nad Cirochou je Jan Vajda. Dnešná trasa v prehliadke Belej nad Cirochou bude nasledovná. Začneme smerom od Humenného a budeme pokračovať po ulici Osloboditeľov k obecnému domu. Odtiaľ odbočíme vľavo na Staničnú ulicu k železničnej stanici a čističke odpadových vôd. Potom pôjdeme k futbalovému ihrisku na Drieňovú ulicu a po Hviezdoslavovej ulici sa vrátime naspäť na ulicu Osloboditeľov. Odtiaľ budeme smerovať až na koniec obce smerom na Sninu. Otočíme sa a pôjdeme do dlhého vnútrozemia obce po ulici Kukučínovej a Budovateľskej. Pri detskom ihrisku vzlietneme po prvýkrát s dronom. Ďalej pôjdeme po ulici Švermovej, SNP, Partizánskej a Vyhorláckej smerom na Zemplínske Hamre. Znova sa otočíme a pôjdeme k domu Smutku po ulici Komenského a Cintorínskej. Odtiaľ vyletíme po druhýkrát a poslednýkrát s dronom. Nakoniec si ukážeme Riečnú ulicu a vrátime sa naspäť na Vyhorlackú ulicu smerom k rímskokatolíckému kostolu, kde bude naša posledná zastávka v obci. Video zakončíme tam, kde sme ho začali, a to smerom na mesto Humenné. Bude to dlhá, ale zaujímavá prehľadka skoro po celej Belej nad Cirochou. Želám vám príjemné sledovanie. A od Prešova v tým polu. Nešiel ani.
Našou prvou zastávkou na ulici Osloboditeľov sú potraviny a mesiarstvo Dobrý gazda. O niečo ďalej sa nachádza autobusová zastávka Obecný úrad. Oproti sa nachádza budova obecného domu s obecným a matričným úradom, spoločenskou sálou a poštou. Vedľa si môžete nabiť váš elektrický automobil. Na Staničnej ulici sa nachádza železničná stanica Bela nad Cirochou. Pred koncom Staničnej ulice sa nachádza čistička odpadových vôd. Na Drieňovej ulici sa nachádza futbalové ihrisko. Ďalej sa nachádza multifunkčné ihrisko, pri ktorom je požiarna zbrojnica.
Keby nebolo tej Anči, chodil by ja furt do kačmi. A u kačme kamaráci, nebolo by mi pomoci. A u kačme kamaráci, nebolo by mi pomoci. Anču, ajce, Anču, bice, Anča pasla konečice. Anču, ajce, Anču, bice, Anča pasla konečice. Nie jedno, a ne štyri, všetko žitko povárali. Nie jedno, a ne štyri, všetko žitko povárali. Naspäť na ulici Osloboditeľov sa nachádzajú potraviny Coop Jednota s Motorest barom Aja. Oproti sa nachádza menší park so sochou, ktorá drží erb obce. Ďalej sa nachádza predajňa elektroniky a budova bývalej pekárne. Tesne pred koncom obce sa nachádza včelia farma Baloga. Touto cestou sa môžete dostať do Sniny, 3 km. Na Budovateľskej ulici sa nachádza menšie detské ihrisko. Pri ňom sa nachádza pamätný kríž.
oczmi, ma są wielki smer. Żenie są powiedział, że się wraci mnie. Każdy me witali, jak wielkiego pana, a ja są tam ostał, weru do rana. Każdy me witali, jak wielkiego pana, a ja są tam ostał, weru do rana. Ranu do karčmy, a to šle mi mužu, veru nepáči. Čekaj, ženo moja, najdopijem pivo, potom vežnem krosu, pújdem na polo. Čekaj, ženo moja, najdopijem pivo, potom vežnem krosu, pújdem na polo. Za cigana da. Či dalej pújdeme, drahá dušo moja, však i tu môžeme, drahá dušo moja, však i tu môžeme, však i tu môžeme. Očkášime a te pomore na láze, tak si mi povedal, že mi nič nebude, tak si mi povedal, že mi nič nebude. Ja na moji brúšku ľudze popadrali, čekaj ty, beťaru, co sme dokázali, čekaj ty, beťaru, co sme dokázali. Co sme dokázali, utvoreli ľudze, skoro v našej chyži vešere už budze, skoro v našej chyži vešere už budze. I on ju pýtal pri studni, že by dala jak studni, pri studni jak studni, ličko po božkách, pri studni jak studni, ličko po božkách. A ona mu nedala, bože na ňo nevala, nie, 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 nedala, ličko po božkách, nie, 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 nedala, ličko po božkách. Na konci ulice SNP sa nachádza drevovýroba. Ľudiu pýtal na púšť.
pújde, že by dala jak pújde, na pújde, jak pújde, liško po nožkách. Na pújde, jak pújde, liško po nožkách. Ja ona mu nedala, Bože na ňo nevala, nie, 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 nedala, liško po nožkách. Nie, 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 nedala. Milá, ty mne trimala, však ja veľký beťar, dobre ty znala, však ja veľký beťar, dobre ty znala. Netrebalo, milá, so mnou vandrovať, nemusela byš i teraz banovať. A znova na konci Partizanske nájdete ďalší priemyselný areál. Touto cestou sa môžete dostať do obce Zemplínske Hamre, 3 km. Na Komenského ulici sa nachádza areál cirkevnej základnej a materskej školy svätého Petra a Pavla. Na Cintorínskej ulici sa nachádza športová hala. Vyjde celá prepelička.
láska zložitá, zložitá, zobudzila mi milého, bude ona pýta, červešenka červená. Ďalej sa nachádza zdravotné stredisko s lekárňou. Daj do nás, ty peťaru, budem tvoja žena, červešenka červená, červenúška červená. Červenúčka červená, chýbaj do nás, ty beťaru, budem tvoja žena. Na konci Cintorínskej ulice sa nachádza dom smutku s cintorínom. Veše kuri, tam še kuri, moje milé z komína. Veše kuri, tam še kuri. Na
Na Riečnej ulici sa nachádza penzión a reštaurácia Starý mlyn. Na Vyhorláckej ulici sa nachádza autobusová zastávka Bela nad Cirochou obchodný dom, Kóp jednota a pohostinstvo Lasada. Ako sa vraví, to najlepšie nakoniec. Teraz to trochu pozmením na to najkrajšie nakoniec. Našou poslednou zastávkou v Belej nad Cirochou je rímskokatolícky kostol Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Touto cestou sa môžete dostať do obce Dlhé nad Cirochou 3 km a do mesta Humenné 17 km. Široký Jarek nemôžem preskočiť, poď milá pomôž lavečku preložiť. Lavečku preložiť z dreva sprekového, veruši mám milá šeca paložného.
Z dnešného videa by to bolo naozaj všetko. Ak sa vám moja tvorba páči, môžete ma ohodnotiť lajkom, pekným komentárom alebo finančne podporiť na čísle účtu, cez PayPal, pomocou vďaky alebo mesačným členstvom s mnohými výhodami. Ak na mojom YouTube kanáli ešte nemáte odber, tak odoberajte. Veľmi ma to v mojej tvorbe podporí a posunie vpred a kliknete na zvonček, tak budete dostávať upozornenia o mojich ďalších videách. Video zdieľajte aj na iných sociálnych sieťach, aby si ho pozrelo čo najviac ľudí. Viac informácií ohľadom ďalších videách, magnetkách obcí a o natočených obciach nájdete na webovej a facebookovej stránke Kimi Slimy YouTube. Určite vám odporúčam pozrieť aj ďalšie videá zo série Mesta a obce na Zemplíne. Ďakujem vám za dopozeranie celého videa. Želám vám krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu na YouTube kanáli Kimi Slimy. Dovtedy sa majte a čaute.